kľúčová bola určite začiatok prvej a začiatok tretej štvrtiny, kedy sme to vedeli natiahnuť, ale jediné, čo nás môže tešiť z tohto zápasu, je to, že sme ho vyhrali. Všetko ostatné nešlo podľa našich predstav. Energia nebola dobrá, neposúvali sme si loptu, nehrali sme rýchlo. V obrane sme robili príliš veľa chýb, z ktorých pramenili ich ľahké koše, a v útoku sme veľa strácali loptu, také nevyhnutné straty. V pondelok cestujeme a už sa sústredíme na ten ďalší zápas. My sa musíme vždy sústrediť na ten ďalší zápas, nerozmýšľať o týždeň dopredu, dva týždne dopredu, iba sa sústrediť na ten ďalší, tento už hodí za hlavu.